Manet M90, prvý motocykel vyvinutý na Slovensku v povojnovom období. Celkovo sa vyrobilo viac ako 37 000 kusov. Jedinečnú knihu s rovnomenným názvom Manet M90 pokrstili v priestoroch základnej umeleckej školy v Považskej Bystrici. Autorom knihy je Zdeno Metzger starší, ktorý pôsobil ako konštruktér vývoja motorových vozidiel považských strojární. Je to aj záchrana kultúrneho technického dedičstva, aj pestovanie našej hrdosti. My v Považskej nemáme veľa takých modelov motocyklov, ako majú treba iné aj československé firmy. My si ich musíme chrániť a aj brániť a zachovať čo najdlhšie pamiatku na ne. Knihu netradičným spôsobom uviedol do života spolu s autorom i bývalý konštruktér považských strojární Alfred Jandušík a bývalý závodný jazdec Jan Bednár. V rámci krstu prešli kolesom motorky Manet M90 priamo po publikácii. Vydanie knihy finančne podporil i Trenčiansky samosprávny kraj. Pozvanie na krst prijal aj Trenčiansky župan. Samozrejme obdivujem všetkých tých ľudí, ktorí nejakým spôsobom zachovajú tú históriu pre tie ďalšie generácie a myslím si, že vydať takú nádhernú knihu priamo konštruktérom týchto motoriek Manet M90 je naozaj obdivuhodné. Na skúsenosti a zážitky z detstva s dvojkolesovými tátošmi sa nedá zabudnúť. Celý život sme boli pri dvoch kolesách a benzíne. Nás to živilo, ale aj nám vyčítali niektorí šéfovia, že koničkárime, teda že nás práca baví tak, že je nám aj zábavou, poslaním. Ja sa musím priznať, že ja som sa najskôr naučil jazdiť na motorke, to bola ešte tá java stará kocúr, to prezývali, až potom som sa naučil jazdiť na bicykli. No teraz som ostal pri tom bicykli. Názov motocykla Manet M90 bol odvodený z vrchu Manín. Kniha sa podrobne zaoberá výrobou motocykla a vyvracia viaceré mýty o jeho pôvode a vzniku. Záujemcovia môžu nájsť v publikácii rôzne technické detaily. Zároveň je pomôckou pre reštaurátorov a všetkých motoristických nadšencov. V tej úvodnej časti vlastne ukazuje prierezovo celú históriu považských strojární, výrobného programu. Je tam zdokumentovaných veľa faktografických údajov. Podujatie zorganizovalo občianske združenie Veterán klub Manín. V autorových šľapejach chce pokračovať i predseda tohto združenia Zdeno Metzger mladší.